predstavujem vám nový Hyundai i30 tretej generácie, ktorý je v porovnaní s predchodcom trochu konzervatívnejší, ale mohutnejší. Pričúpila sa nám predná časť, ktorá je oblejšia, taká dravejšia, veľmi mi pripomína hlavu žraloka. Predná maska, teda konkrétne grill, je úplne nový. Bavil som sa s dizajnerom Tomasom Burkle, prečo zmenili hlavné DNA, hlavný identifikačný znak, a povedal, že pôvodný už toľko značiek kopírovali, že museli vymyslieť niečo nové, posunúť sa ďalej. Palec hore za to, že radar adaptívneho tempomatu schovali do znaku a nešpatí niekde v nárazníku. A druhý palec hore za konečne plne LEDkové predné svetlá. i30 je hádam prvý Hyundai, ktorý sa mi neskutočne páči zozadu. Hlavne jej šírka, ale tiež viaceré prepracované detaily, napríklad široké zadné svetlá, madlo veka batožinového priestoru. Mimochodom, ten má objem takmer 400 litrov, presne 395. Je pomerne pekne tvarovaný, široký. Čakal som, že pod medzipodlahu bude ešte miesto, ale je tam plnohodnotná rezerva, čiže za to palec hore, asi bude na výber viacero alternatív podľa jednotlivých trhov. Čiže v tejto podobe to 395 litrov nie je, ale stále dostatok na rodinný výlet alebo aj týždennú dovolenku. Vyše 50% karosérie pozostáva z vysokopevnostnej ocele, to je dvakrát toľko ako u predošlej generácie. Vďaka tomu je čisto holá karoséria ľahšia o nejakých 28 kg a jej tuhosť narástla o 22%. V tlačovej správe sa veľa píše o podvozku, o jeho ladení, testovaní. Vzadu ostala zachovaná viacprvková náprava. Celý podvozok bol dôkladne testovaný jednak v špeciálnom laboratóriu, ale tiež na Nürburgringu, najznámejšom, najobávanejšom okruhu na svete. Aby ste mali predstavu, prečo je dôležité testovať každé nové auto na Nürburgringu, tak podľa technikov 480 kôl na tomto náročnom okruhu sa rovná približne 150 tisícom najazdených kilometrov na bežných cestách. Veľkou zmenou prešiel interiér, ktorý na mňa pôsobí v prvom rade útulnejším dojmom v porovnaní s predošlou generáciou. Ďačí za to novému deleniu palubnej dosky, predtým bola delená vertikálne, teraz je horizontálne. Pekné sú aj materiály, hoci všetko plast, ale rôzne druhy prevedenia mäkkosti aj povrchovej úpravy. Centrálny displej multimediálneho systému sa posunul hore, viac do zorného pola vodiča. Samozrejme, displej je 8-palcový, ako u všetkej konkurencie. Auto spolupracuje s jablčkovými telefónmi, s androidmi. Budete si môcť aj v i30-ke telefón nabíjať bezdrôtovo. Tu je na mobil pekná úložná plocha. Dokonca možno aj na môj megatelefón, no ten sa sem kompletne celý mestí, to je super, jedno z malá aut, kde môžem schovať telefón. Samozrejme na palube bude množstvo asistenčných systémov, novinkou je napríklad, že systém strážiaci auto v jazdnom pruhu už neupozorní na opúšťanie pruhu iba akusticky, ale už vie aj sám zatočiť volantom a napraviť auto do správneho smeru. Keďže batéria v aute sa kompletne vybila, neviem už hýbať so šoférovým sedadlom, ale v najzadnejšej pozícii predného sedadla sa ešte stále vmestím dozadu, takže priestorovo je nová i30-ka naozaj veľkorysá. Pokiaľ máte vyšších rodinných príslušníkov, určite by som vynechal panoramatické strešné okno. Rezerva nad hlavou je tu veľmi dietná, ale to nie je problém len Hyundaiu. Vnútorná šírka a celkovo pocit životného priestoru je naozaj veľmi dobrý.
Veríme a predpokladáme, že nová 30-ka sa objaví na Slovensku začiatkom roka 2017. A možno ju uvidíme aj tesne po Vianociach. Nový model i30 bude tvoriť viacero verzií. Začíname 5-dverovým a krátko na to sa pripojí kombi. No a potom príde jedno veľké prekvapenie. Hyundai už dlhšie pracuje na športovej divízii N, ktorá bude zákazníkom prinášať vozidlá Hyundai so športovým duchom. No a prvý originálny model N bude práve i30.